Chrobačík, to je taká srdcovka moja, ako som si splnil detský sen. No, rok výroby je 65, ale je tu mená karoséria, keď sa ešte dala meniť niekedy, tak dali novšiu, akože ako auto je 74. Chrobačík, srdcovka. Opel Ascona, rok výroby 1987, 2 liter benzín. A je to rodinné auto. A máme ho už 20 rokov. Škoda Favorit, ročník 94. Lacné, jednoduché auto. Robí radosť cez víkendy a len cez víkendy. Tak prišiel som Škoda 105L, je to M-kový model, rok výroby je 1988. Bolo to predtým takedy dávno moje prvé auto, takže som mal jednu 105, tak som chcel zase 105, tak som si kúpil. A je to vlastne na také zrazy, víkendové jazdenie. Prišiel som na tomto peknom Porsche 911 z roku 1977. No je to v histórii, je to určite jeden z míľnikov motorizmu a je to športové auto a mám rád športové auta. Prišiel som so Škoda Octavia z roku 1960. Vlastním ho 2 roky, bol to môj sen, ktorý som si splnil. To je Volga 21, obsah 2,5, rok výroby 65, znači renoval som si to sám od piky, znači za rok som to zvládol do takého stavu, jak teraz. Je to trojstupňová prevodovka, keď idem 40, mám trojku, keď idem 140, trojka je tam. Takže je to také autíčko.